Čo je to svet? Po 50 rokoch života, 13 rokoch túžby zistiť, kto som a kam sa podejem po smrti, a 2 rokoch venovania sa kurzu zázrakov som začala pomaly tušiť, čo je to svet. Z kurzu a aj iných zdrojov sa pomaly začína skladať toto poznanie a všetko do seba zapadá ako časti nejakej skladačky. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Čítaním kurzu alebo iných kníh neprichádza k pochopeniu alebo zmene myslenia okamžite. Prečítané, vypočuté je potrebné dlho spracúvať a navnímávať. Aj keď nie je spočiatku chápané, o čo ide. Aj keď nie je po roku chápané, úplne chápané, o čo ide. Môže byť len tušené. Netreba sa vzdávať. Príde čas, kedy si uvedomíš, že sa ti obracia život. Zrazu sa nevidíš taký malinký a obmedzený. Vidíš svoje možnosti a preciťuješ svoju neobmedzenosť. Prichádzajú ti do života veci, po ktorých si túžil. Ak si však bol dostatočne vďačný aj za to, čo si mal doteraz. Začneš sa dívať na svoj život a na svet úplne z inej strany. Dívaš sa na svoj život, ako by si stál nad ním. Začínaš myslieť znovu. A ako niekto povedal, a Boh ti to vracia objasnené. Deje sa to samo. Je to náš vývoj. Akási evolúcia vo vnímaní. Deje sa to asi tak samo, ako samé starne naše telo. Ako samé opadá lístie zo stromov na jeseň. Vynárajú sa slová, ktoré už boli počuté, pretože sa ti pred rokmi snažil niekto vysvetliť ich pravý význam. Slová ako radosť, blaženosť. Tie stavy prídu samé a radosť je pociťovaná len tak z bytia. Sám seba v sebe poznávaš. Boh je totiž stav, kedy prestávaš myslieť na Boha, ale začínaš myslieť ním. Vnímaš, že všetko, čo sa okolo teba deje, každú minútu s tebou komunikuje. Všetko, čo vidíš a počuješ, čítaš, náhody, ktoré zažívaš. Za tým všetkým sa skrýva niečo, čo ti chce byť povedané. Teraz by som rada prečítala, čo o svete píše kurz. Svet je mylné vnímanie. Je zrodené z chyby a neopustilo svoj zdroj. Bude trvať tak dlho, pokiaľ budeš v srdci chovať myšlienku, ktorá ho zrodila. Až sa myšlienka odlúčenia zmení na myšlienku skutočného odpustenia, bude svet videný v úplne inom svetle, ktoré vedie k pravde a v ktorom musí zmiznúť celý svet a s ním všetky jeho chyby. Teraz je zdroj preč a s ním aj jeho následky. Svet bol vytvorený ako útok na Boha. Znázorňuje strach. Čo iného je strach ako neprítomnosť lásky? Svet mal byť teda miestom, kam Boh nemohol vstúpiť a kde jeho syn mohol byť od neho oddelený. Tu sa zrodilo vnímanie,
pretože poznanie nemohlo byť príčinou takýchto nepríčetných myšlienok. Oči ale klamú a uši nepočujú dobre. Teraz sú chyby úplne možné, lebo istota je preč. Miesto nej sa zrodili mechanizmy ilúzie. Teraz oči a uši vidia to, čo im bolo dané, aby hľadali. Ich zámerom je naplniť účel, o ktorom má svet svedčiť a učiniť ho skutočným. V ilúziách sveta vidí iba pevný základ, kde existuje pravda, ktorá je oddelená od klamstva. Cez to všetko, o čom podávajú správu, je iba ilúzia, ktorá zostáva oddelená od pravdy. Keďže bol zrak vytvorený, aby odvádzal od pravdy, dá sa mu dať iný smer. Zvuky sa stanú volaním Boha. A ten, koho Boh určil za spasiteľa sveta, môže dať všetkému vnímaniu nový účel. Nasleduj jeho svetlo a budeš vidieť svet tak, ako na ňo hľadí on. Vo všetkom, čo k tebe hovorí. Počuj jeho hlas. Dovol mu, aby ti dal mier a istotu, ktoré si odhodil. Ale nebo ich v ňom pre teba uchovalo. Nebuďme spokojní, pokiaľ sa k nášmu zmenenému vnímaniu nepripojí svet. Nebuďme spokojní, pokiaľ odpustenie nebude úplné. Nepokúšajme sa zmeniť svoju funkciu. Musíme spasiť svet. My, kto sme ho vytvorili, naňho musíme pozerať očami Krista, aby to, čo bolo vytvorené, zomrelo a bolo navrátené večnému životu.